SPS, škola v prírode. Dobre, žiaci, sme všetci? Ach, koho to má zaujímať? To nie je moja záležitosť. Lili, ty tam buď ticho. Ups, pani učiteľka, už máš aj ty všetkých žiakov pripravených? Autobus už tam dorazil. Však to sa práve snažím zistiť. Či sú tu moji všetci žiaci? No tak, asi áno. Ešte ich prepočtam. Dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Z toho 2 mi chýbajú. Juj, tak to budeme teda pekne dlho ešte čakať. Pani učiteľka, máme menší problém. Juj, a aký zas? 2 mi chýbajú. Máš šťastie, lebo prvá moja trieda sa tam dáva kufri, takže môžete ešte chvíľku počkať. Snáď to teda stihnete, ja neviem, čo budú robiť tí žiaci, čo meškajú. Ale veď som im povedal, ať nechodia neskoro. Už tady mali byť. Promiňte, pani učiteľka, že meškám. My sme fakt nestíhali. Zaspali sme. Do Milu si nehovor a choď už do rady. Dobre. Tak už je jenom jeden. A pozri, koho tu vidím. Ten, čo nám chýba, práve došiel. Konečne. Prepáčte, že som došiel neskoro. Viete, my takto skoro sem nechodíme do školy. Juj, tak choď sa už zaradiť do rady, Lukas. A ťa tam už vidím, jasné? Dobre. Ty si fakt meškal. Veľmi meškal. Prosím, Lenko, prekáž mi tvoju laskosť a nech ma na pokoji. Som celý zadýchaný. Som uťahaný viac než pes. Tak dobre. Pani učiteľka? Áno. Už všetci si dáme do autobusu zaniesli kufre. Tak dobre. Je váš čas. Tak žiaci, všetci ste počuli. Zoberte si vaše kufre a idete do autobusu. Po odovzdaní všetkých kufrov. Dobre, žiaci, takže nastupujte si do autobusu podľa dvojíc. Dobre, žiadne trojice ani štvorice nechcem vidieť. V autobuse budú sedieť vedľa seba jenom 2. Dobre? Takže každý jenom po 2. Rozumiete? Áno, ja 100% rozumiem. To vie asi aj 3-ročné dieťa. Ale Kláro, nevyhováraj sa. Pamätáš si, ako si minule sedela s Lenkou a Luciou v trojici a tam ste mali byť jenom 2. Takže prosím ťa, nemudruj. Rozumiem. A už nebudem mudrovať. Teda. Blá, blá, blá. Po dorazení. A tady ide Jack. Dobre, už všetci vystúpili z autobusu. Všetci. Teraz animátorka vám zanesie kufre k hotelu. Vám budem hovoriť, s kým budete v byte. Keď budete počuť svoje meno, ideš tam k hotelu, kde vidíš kufre a zobereš tam svoj kufor. Jasné? Jasné, jenom snáď nás
animátorka neokradne. Moji to sú všetci. Aj moji, tak môžeme. Takže všetci počúvajte. Teraz budem hovoriť mená. Najskôr bude moja trieda a potom tady pani učiteľky Hatolovej jej trieda. Dobre? Dobre. Takže prvý bude Jake, Lucia a Lukáš a Lukas. Tak to som ja. A ja som ten Lukáš. Tak ja, ide sa na to. Ste na prvom poschodí, dobre? Dobre. Tady máš kľúč. A nestrácaj ho, dobre? Dobre. Tak poďte, banda. Ja sa cítim taký šťastný, že som s tou Lenkou. Ale s Lukášom a s Lenkou zrovna nie som nejak nadšený. Ale tak už idem po ubytovaní. Tak sa tam ukážte. Veľmi dlho sme tam čakali, lebo my sme boli vlastne poslední. Nie je špatné. To je fakt, ale mohlo to byť lepšie, co si to treba predstavovala 100-krát lepšie. Všetci sa nám rozprávate, ako to tu je. Ale ja si idem obsadiť svoje spacie miesto. A to na tejto najkomfortnejšej posteli. To je tak dobrá. A vy si môžete ľahnúť buď sem, alebo sem. A tie už také skvelé nie sú. To som si vôbec neuvedomila, ubytovať sa hneď do postele. A teraz budem mať jednu z tých najnudnejších posteliek. A ona má tú najlepšiu. Hej, a viete čo? Budete mi volať Mia, lebo to je moje naozajstné meno. Dobre? Moje naozajstné meno pre vás, pre všetkých bude Mia. Budete ma nazývať Mia, lebo sa mi to za také kráľovské meno. Takže ma nazývate Mia. A hovorím vám, prosím vás, nezmeňajte si vaše mená. Jenom ja môžem, lebo ja tady vlastne velím, lebo má tú najlepšiu, najkomfortnejšiu posteľ. Tak, dobre, voláš sa Mia. Ja som chytrá a táto sa mi taky zdá najkomfortnejšia. Takže si do nej láhnem a ako hovorím, som ako v nebi. Ty si v tom druhom nebi, ja som v tom najlepšom, na prvom nebi. Ja moc nemám rada spať úplne u všetkých, takže zaoberám tuto. Ale na mňa už nič nezostáva než táto. A vlastne máme tu skrinku. Môžeme sem nahnať všetky naše sneky. Ty si teda múdra, Elenko. Máš veľkú pravdu. Tady je dobrá skrýž a dobrá skrýž aj na naše sneky. Všetci si zoberte svoje sneky a sem ho dajte do svojej skrinky. Dobre? Do čoho jaj? Aha, no idem. Tak, dobre. A toto je posledný, čo mám. Ty máš tie žele a nože, čo to je? Žele meče. Aha, prepáč, žele meče. Tie sú také veľké, ty máš tie najväčšie sneky, ktoré sú v tej skrini. Ďakujem. Aj keď neviem, za čo. Dobre, žiaci teda. Vy ste sa nezamkli, to sa už zapamatujte. Už je večer a máme večerku, takže pôjdete spať.
spať, lebo fakt dlho nám to trvalo, než sme sem dorazili. Aj sme večerali už aj v autobuse, takže idete spať. A okúpať, tedy nemáte sprchu? Áno. Jaj, tak to choďte za mnou, tam sa osprchujete. Či kto sa sprchuje a kto sa sprchuje ráno? Ja večer. Ja väčšinou ráno. A ja večer. Ja sa sprchujem ráno. Tak dobre, dievčatá, choďte za mnou. Takže máme girl party. Dáme si snacky? Nie, ja nemám hlad. Som tu alfa teraz, ako keby. Takže rozkazujem ti, aby sme si sem ľahli a pozerali to niečo. Vedela si, že tu máme televízor? Televízor? A to priamo tady. Tak sa poďme na niečo pozerať. Dobrý nápad. Dobre, už sa zamknite, tady sú dievčatá. Aha, no máte tu i televízor. Ale už ho vypnite, lebo pôjdete spať a nebude vám kto proste vypnúť tú telku, takže prosím vás, vypnite si ten televízor a choďte spať. Takže dobrú noc, uvidíme sa zajtra. Dobre, idem zamknúť dvere. Zamknuté, dobre. Takže dobrú noc všetci. Čakaj ešte minútu, ja si chcem ešte poriadne zívnuť a chcem trošku okomfortovať. Tak. No, poďte už spať. Tak. Juj. A ty dávaj si pozor. No, to máš fakt. Och, nie. Všimli ste si, že ten televízor taky spadol? Juj. Tak, ja ho skúsim napraviť, pokiaľ to pôjde. Joj. Poď, stoj. Joj. Nebol až taký ťažký, ako som si myslela. Wow, ty fakt máš silu. Ja viem. A už idem spať. Dobrú noc.